Môžem sa spýtať, že... Odkiaľ to máš? Ako? Že odkiaľ to máš? Čo mám? Ten nádherný úsmev. Máš ste nejakú kameru na sebe, alebo Nie. Jak sa voláš? Pekné meno. Teší ma. Ahoj. Čo robíte, dievčatá? Prehral si nejaký stav? Neprehral som, vôbec nič som neprehral, nie. No, A čo robíte? počkaj, chcem sa zoznámiť aj s kamarátkami. Teší ma, a ty si? Teší ma. Dneska nejaký zvláštny program, nie? Ja neviem, ja tie programy moc nesledujem, na to nezaujíma. Proste len ideš a ideš. Áno, freestyle. Dobre, spájame to takto. Dáš mi na teba kontakt a ja si myslím, že by sme mohli ísť niekedy von zahrať si šach. Hľadám kráľovnu, vieš. Tak ako by to hľadať? Bomba. Ja ti ich pošlem na Instagram, nadiktuj mi ho. No, som tam ako... Dobre, dievčatá, tak si to užite, nebudem vás dlho. Ale cením odvahu. Lebo toto, akurát sme sa hovorili, že v dnešnej dobe sa proste takto už nezoznámujú ľudia. Podľa mňa povieme našim deťom pekný príbeh.